Milí priatelia, sestry a bratia, vo viere prichádzajúceho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Slovo Božie, nad ktorým sa budeme v túto chvíľu zamýšľať, napísané nachádzame v Žalme 24. vo verši 7. až 10. takto. O brány, pozdvihnite svoje hlavy a zdvihnite sa večné vráta, aby mohol vojsť král slávy. Ktože je to ten král slávy? Hospodin silný a mocný, Hospodin mocný v boji. O brány, pozdvihnite svoje hlavy a zdvihnite sa večné vráta, aby mohol vojsť král slávy. Ktože je to ten král slávy? Hospodin mocností, on je král slávy. Amen. Keď očakávame nejakú dôležitú udalosť v rodine, malé deti často počítajú noci, koľkokrát sa ešte vyspia a príde ten deň D. Pred nami sú Vianoce a deti už určite majú vyrátané, že sa vyspia už len 8 krát. My dospelí to vnímame už inak. A hlavne v dnešnej dobe ako si hekticky, v strese, či nestíhame, nič nestíhame, nevieme sa zastaviť, a návštevy či iné rodinné udalosti sú nám skôr na obtiaž. Radšej sa uzatvárame pred okolitým svetom a hráme sa len na tom svojom piesočku. Neradi si robíme starosti navyše. Zabudli sme sa radovať a nechce sa nám robiť viac, ako musíme. Ak aj niečo urobíme, robíme to len z povinnosti alebo zo zvyku. A tak sa skutočne stáva, že aj kresťania povedia, veď je to každý rok o tom istom. Aj advent, aj Vianoce prichádzajú každý rok a my ich prežívame podľa tých našich zaužívaných zvykov a tradícií. Prípravy na Vianoce sú prípravami zvykov a obyčají, o ktorých si myslíme, že nevyhnutne patria k tomu, aby sme prežili požehnaný advent. Lenže ak je tradícia nemá bez slov obsahu a pochopenia, vtedy je v nej o mnoho viac mŕtvého, neoslavujúceho dušu a srdce človeka. Mať adventný veniec a nepoznať význam jeho svetla je len obyčaj. Prichádzať do spoločenstva a nenechať sa osloviť Božím slovom je len náboženskou povinnosťou. Pripravovať bohato prestreté stoly a nevidieť za nimi Božiu ruku je len materiálnou záležitosťou. Drahé sestry, milí bratia, advent nie je len o vonkajších symboloch, ale predovšetkým o vnútri človeka. Z Božieho slova sme počuli nádherné a radosné zvolanie: O brány, pozdvihnite svoje hlavy a zdvihnite sa večné vráta, aby mohol vojsť král slávy. Aj tento 24. žalm nesie nádherné posolstvo adventu. Advent znamená po latinsky príchod. A v dnešnom žalme ide o príchod k Božiemu chrámu. Preto je tento žalm nazývaný ako adventná pieseň Izraela. Ide o vstupnú liturgiu pred bránami chrámu. Slávnostná procesia chce uviesť kráľa slávy do jeho chrámu. Kňazi najskôr zistujú, koho majú vpustiť ako kráľa slávy. Dvakrát sa opakuje i otázka, na ktorú liturgia končí slovami Hospodin mocnosti, on je král slávy. Vítanie kráľa slávy je liturgiou na oslavu Boha spásy, ktorý udeluje požehnanie i spravodlivosť svojmu ľudu. Ako chceme my, drahí priatelia, privítať kráľa slávy, ktorý prichádza? Chceme sa sústrediť len na vonkajšie adventné zvyky a symboly? Chceme premárniť vzácny čas adventu opäť iba v supermarketoch? Pohrdneme Božím slovom, ktoré prichádza ako posol tej radosnej zvesti o narodení Spasiteľa? Urobíme len to, čo robia aj druhí, aby sme neboli horší, než sú oni. Nechceme dať sestri a bratia tohto ročnému adventu aj zmysel? Hoci advent prichádza každý rok a Vianoce sa opakujú, predsa môže byť toto obdobie niečím iným, výnimočným.
Ak sa pozastavíme, zamyslíme, možno zistíme, že aj ten minuloročný advent mal nejaký význam a zmysel a niečo sa v nás pohlo k lepšiemu. A potom naozaj každý advent a každé Vianoce majú pre nás svoj veľký význam. A tak aj tento rok nám zaznieva to radostné posolstvo: Kráľ slávy prichádza. Áno, sú to slova, ktoré hovoria o tom, že Pán sa znížil a zostúpil k hriešnemu človeku. Proroci v starej zmluve boli nositeľmi mesiáskych zasľúbení. Zajtrajšia tretia adventná nedeľa je tematicky venovaná pripravovateľovi cesty Pánovi a ním je Ján Krstiteľ. Práve jeho zvesť nás vedie k odvahe pomenovať aj dnešné pomery v spoločnosti a hriech nazvať hriechom. Jeho posolstvo nás upozorňuje na zodpovednosť nie len pred ľuďmi, ale hlavne pred Pánom Bohom. Ján pripravoval cestu Pánovi, tomu, ktorý mal prísť ako kráľ slávy. Ako jedným z najdôležitejších momentov vyzdvihol práve pokánie. Pokánie čiňte, lebo sa priblížilo kráľovstvo nebeské. Návrat k Bohu, zmena nášho postoja, to je to každodenné víťazstvo v boji s tým starým Adamom. Takýto človek, človek pokánia a prípravy cesty Pánovi sa môže narodiť v každom človeku, v každom veku, aj v dieťati, aj v starcovi, aj v chudobnom, aj v bohatom, aj v otcovi a mame. Aký človek žije v nás v tohto ročnom advente, drahí moji? Veď aj tento rok si uvedomujeme, že Pán zostúpil z tej svojej slávy a znova prichádza ako kráľ slávy. Pripravovať cestu kráľovi slávy znamená očakávať na neho, bdieť, modliť sa, kajať sa. Adventný čas sa takto môže stať skutočnou prípravou cesty pre prichádzajúceho Pána. Môže to byť čas vnútorného pokánia. Nedajme si však vziať radosť tejto prípravy. Jedna vec je pokánie a druhá vec je radosť odpustenia. Spasiteľ prichádza na to, aby zachránil hriešného človeka a to je dôvodom našej radosti. Tam, kde sa Pán Ježiš Kristus skláňa k človeku a premienia jeho život svojím zásahom, tam prichádza radosť do života. A táto radosť je zameraná na veľkosť Božieho milosrdenstva. Práve s ním k nám Pán prichádza. Adventný človek teda prežíva radosť z poznania, že Pán Boh verne naplňa svoje zasľúbenia a že aj dnes nám preukazuje svoju milosť a milosrdenstvo. Nenechajme si, milé sestry, drahí bratia, túto radosť len pre seba. Podielme sa o radosť, ktorú v sebe prechovávame a ktorá naplňa naše srdcia. Oznámme svojim svedectvom či osobným príkladom, že kráľ slávy prichádza. Lebo toto posolstvo o prichádzajúcom spasiteľovi túži prísť do celého sveta. Pán Boh uskutočnil svoje plány záchrany človeka. Tak ako si použil Jána Krstiteľa, neskôr svätých apoštolov, dnes si používa mňa i teba. Možno sa budeš cítiť nehodný, slabý, ale pamätaj, že Božia moc sa v našich slabostiach dokazuje ako ohromná sila, ktorá mení ľudské srdcia. Amen. Pomodlíme sa. Pane náš Ježiši Kriste, Ty si zjavením obrovskej Božej milosti a stelesnením dokonalej lásky. Lásky, ktorá nedbala na svoju slávu a neváhala obetovať samu seba, aby tí, ktorí boli zatratení, opäť našli cestu k záchrane a k večnému životu. Veď nás prosíme podľa svojej vôle v dňoch, ktoré sú pred nami. Požehnaj tento vrcholiaci adventný čas. Daj, aby sme ho nepremárnili zbytočnosťami, ale pomôž nám k tomu, aby sme správne využívali čas milosti, ktorý nám zo svojej lásky ponúkaš.
Pomáhaj nám, aby sme celým našim životom na Teba očakávali a v dôvere volali: Vítaj, poklad srdca, vítaj, kráľu náš. Amen.